Spojenie Bratislavy a chorvátskeho grobu ponovom zabezpečí kraj. Doteraz autobusovú linku prevádzkoval bratislavský dopravný podnik. Z dôvodu vypovedania zmluvy zo strany obce Chorvátsky grob zabezpečí túto linku v plnom rozsahu bratislavský samosprávny kraj, a to autobusmi spoločnosti Slovak Line v štandardnom režime v zmysle plánu dopravnej obslužnosti kraja s účinnosťou od 1. septembra. Ide o 31 párov spojov v pracovné dni a 10 párov spojov počas voľných dní, čo zodpovedá súčasnému rozsahu dopravy zabezpečovanej dopravným podnikom Bratislava.